Čo nesmie chýbať v našej detskej lekárničke? Poďte sa pozrieť. No, v prvom rade je to určite tento jahodový Nurofen sirup proti horúčke. Potom ďalej sú to čípky Paralen a Panadol, tiež proti horúčke. My sme síce zatiaľ dávali iba Paralen, pretože malá ešte nesplňala hmotnosť 9 kg na tie Panadol, takže zatiaľ sme dávali tieto Paralen. Ďalej je to tento Camistat Baby, je to gel na zúbky. Nás síce zúbky našťastie netrápia a vlastne malej rastú a tak povediac ani o tom nevieme, našťastie, ale samozrejme pre každý prípad to máme doma. Potom samozrejme Vigantol D, C, C, ďalej tieto Espumizan kvapky na bolesť brúška, potom morská voda, sprej do nosa, samozrejme Teplmer, to nesmie chýbať, potom Nasivín, tiež sprej, teda kvapky do nosa. Potom tento Bepanthen krém na zádoček vlastne proti zapareninám na ochranu pokožky. Potom samozrejme leukoplasty. Potom máme doma ešte takéto kvapky do očí, Ocuflash. Toto nám vlastne odporúčal, alebo teda predpísal očný pre malú. A sú to vlastne kvapky, že vraj na vyplachovanie očí. To znamená, že keď sa jej nejaká špinka dostane do očí alebo niečo jej podráždí oči, tak stačí toto nakvapkať a ono jej to nejako preplachne tie oči. Ešte samozrejme dodám, že tieto produkty vyhovujú nám, teda malej, a viem, že nemusia vyhovovať každému, pretože každé dieťa je iné a každému sedí niečo iné, takže mi kľudne napíšte do komentárov, čo dávate vy svojim deťom a čo určite teda nesmie chýbať vo vašej detskej lekárničke.